plného vrchu. Come on. Cheers. Na zdravie. Napíš sám, more. To bol deň. Je tam cigaret. Typická vietnamská fajka. Cigaret. Ja, Dilino, čo robíš fajkou, ty? Good? Good. Dobre, good. Dire dik on. Ti ako kašle, Dilino. Ti ko ako sa smeje. Ja, Dilino, dik tento. Napísa. Okay? You okay? Alright? OK. Ty vole, tak to je silné. A No, čo tam má, prosím ťa? Čistý tabak bez filtra, to tak vyzerá. more, no. Normálne sa mi hlava zatočila. Ty prečo? Lenka, čo sa deje? Doplňa mi pivo. Mm. Come on, come on. Yeah. Thank you. No. No. Je tu veľmi milý hostiteľ. Je to asi 3 ulice od nášho No. ubytovania. Tomu sa povie ukončenie dňa. No, No a týmto videom áno, sa aj lúčime kamarát, z Vietnamu. more. Vieme, neboli sme tu moc dlho, lenže my sme ho už pred 5 rokmi si pretestovali. A zajtra opúšťame túto krajinu a ideme do ďalšej destinácie. Tipnite si, kam to bude. Iba dám nápovedu, ideme letecky. Tak, ak sa vám video páčilo, nezabudnite kliknúť na páči sa mi to, ak nás ešte neodoberáte, dajte odber a vidíme sa v ďalšej destinácii. Čaute.